Týždennom prehľade noviniek z webu geekchina.cz. Aj dnes sa pozrieme na 4 novinky, ktoré hýbu svetom, a tou prvou je samozrejme predstavenie novej rady Samsung Galaxy S25. Tie nižšie modely S25, S20 Plus nie sú až tak zaujímavé, ale zaujímavý je práve S25 Ultra. Áno, je najdrahší aj najväčší, a tak prebehneme jeho špecifikáciu. Váha telefónu dosahuje 218 gramov a hrúbka je až 8,2 mm, ale to, že v tele má pero S Pen, ktoré už bohužiaľ nemá bluetoothové spojenie, takže na diaľku sa nevyfotíte, čo je podľa mňa zlé, pretože ja to používam aj v starej Samsung Note rade. Tak okrem toho pera dostanete na prednej strane 6,9 palcový displej, rozlíšenie 2120 na 1440 pixelov. Jedná sa o Dynamic LTPO AMOLED s obnovacou frekvenciou 120 Hz, podporou HDR10+, a jasom maximálnym až 2600 nitov. Chránený je Gorilla Glass Armor druhej generácie, takže možná nebudete na ňom potrebovať ani ochranné sklo, ale viete ako to je, keď to padne na zem. Vo vnútri potom nájdeme Qualcomm Snapdragon 8 Li, 12 GB ramky a k tomu úložisko 256 až 1 TB. Prípadne pre niektoré sa bude predávať aj varianta so 16 GB ramky. To zaujímavé by sa malo odohrávať na zadnej strane telefónu, pretože tam nájdeme 200 megapixelový senzor. Áno, počujete správne, slonou f1.7, ktoré má PDFA ostrenie, optickú stabilizáciu. K tomu máme širokú kameru, ktorá má 50 megapixelov a zaberá 120 stupňov. Potom tu máme periskopický teleobjektív, ktorý má tiež 50 megapixelov a 10 megapixelový ďalší teleobjektív s trojnásobným optickým zoomom. Telefón dokáže nahrávať samozrejme 8K video pri 30 alebo 24 fps, spomalené video 120 frameov pri 4K rozlíšení a nechýba mu ani predná selfie kamera, tá má 12 megapixelov a podporuje 4K video. Modelu S25 Ultra nechýbajú samo stereo reproduktory, podpora Bluetooth 5.4, 5G, podpora NFC. Bohužiaľ tu nenájdeme napríklad rádio v telefóne, ale komu by už dneska chýbalo. Batéria má 5000 mAh, môžete ju nabíjať prostredníctvom kábla 40 W, bezdrátovo 25 W a môžete nabíjať reverzne až 4,5 W. Čo sa týka ceny, tak vedzte, že tá bude štartovať na hranici okolo 1500 €. Takže pokiaľ takto telefón máte, tak hoďte do kalkulačky, koľko to bude českých korún. Nová rada telefónov Honor 400 prichádza na trh s veľkou batériou, a tak prebehneme jej špecifikácie. A nebojte sa, batéria má až 7000 mAh. Táto rada by však mala mať modely Honor 400, 400 Pro a 400 Ultra. Zatiaľ vieme len predbežné špecifikácie, tak to berte troška z úvodzovka. Najzákladnejší model má displej o veľkosti 6,7 palcu, 1200 na 2264 pixelov, batéria má 5300 mAh a vo vnútri nájdeme 8 alebo 16 GB ramky, 256 alebo 512 GB interného úložiska. Telefón má na prednej strane samozrejme AMOLED displej a podporuje dve SIM karty. Čo sa týka fotovýbavy, tak na zadnej strane by mal mať 50 megapixelový a 12 megapixelový fotoaparát, podporou 4K videa, no a selfie kamera by mala mať 50 megapixelov. Otázkou je, či na tele bude 3,5 mm audio jack, ale pravdepodobne nie. U verzii Pro bude displej, ktorý má 6,78 palcov, 2700 na 1224 pixelov, batéria rovnaká, 12 a 16 GB RAM, no a kamera bude trojitá, 50, 50 a 12 megapixelov. Predná selfie kamera bude pravdepodobne tiež dvojitá, takom výreze, a bude mať 50 a 2 megapixely. Posledná Honor 400 Ultra, to bude zasa 6,78 palcový displej, rovnaké rozlíšenie, 12 GB RAM alebo 16 GB RAM, sa úložisko zväčší na 512 GB až 1 TB. A to, čo vás zaujme, je opäť rovnaká trojica fotoaparátov na prednej a zadnej strane. Kto vie, ako to vo výsledku naozaj bude s touto radou Honor 400, takže sledujte náš web geekchina.cz, kde onedlho určite uverejníme ďalšie podrobnosti. Spoločnosť nezahála a taktiež predstavuje jednu novinku, ktorej špecifikácia sa objavila zatiaľ na internete. Jedná sa o Oppo Find X8 Ultra. Tento telefón by mal disponovať 6,8 palcov displejom rozlíšenia a štvorstranným zakryvením. Zadná strana by dokonca mala dvojfarebná, tá horná teda strieborná, v ktorej je modul aparát, a pod tým modrá alebo hnedá pravdepodobná kože. Tomu tam nájdeme primárny snímač od Sony, ktorý má 50 megapixelov aj veľkosti jedného palca pre vynikajúcu kvalitu obrazu, fotiek alebo videa. Ďalší 50 megapixelový ultra široký snímač od Sony, 50 megapixelový snímač ako teleobjektív trojnásobným optickým zoomom. No a posledný je znovu 50 megapixelový, tentokrát teleobjektív dlhým až 6-násobným optickým zoomom. Ďalej keď sa pozrieme dovnútra, tak tam máme Snapdragon 8 Li, ktorý bude teda mať model Ultra, ostatné nižšie rady pravdepodobne procesor Dimensity 9400. Batéria by mala mať 6000 mAh a podporovať až 80 a 90 W rýchle nabíjanie. Nebude chýbať ani IP68 a IP69, to je špecifikácia cerácie odolnosti proti vode a prachu. No a nakoniec, kedy sa asi dočkáme Oppo Find X8 Ultra? No malo by to byť v prvej polovice roku 2025. Novinkou bol aj predstavený telefón pod označením
Phone 1. Jedná sa o dcer spoločnosti Nothing a ich prvý telefón, teda je jasné označenie Phone 1, by mal zaujať možno pomerom cenou a výkonom. Vo vnútri nájdeme Dimensity 7300 s podporou 5G, batériu o veľkosti 5000 mAh, ktorá by na jedno nabitie mala vydržať 2 spolu so 16 GB ramky a využiteľnou funkciou RAM Boost. Čo sa týka displeja, tak tu máme Super AMOLED displej 6,67 palcový na prednej strane s obnovacou frekvenciou 120 Hz. Fotoaparáty na zadnej strane sú dva, a to 50 megapixelový od Sony a potom na prednej strane máme 16 megapixelovú selfie kameru. Vo vnútri nájdeme samozrejme Nothing OS a za dobrú cenu k telefónu ešte dostanete aj smartwatch hodinky. Napríklad tento telefón by sa mal predávať za cenu okolo 5200 českých korún a k tomu zdarma dostanete CMS Watch Pro v hodnote 1400 korún a to je naozaj dobrá ponuka a na telefóne si môžete sami prostredníctvom robováku vymeniť napríklad zadný kryt za inú farbu. Ďakujeme, že ste teda vydržali pozerať týždenný prehľad noviniek až do konca a klikáte na web gischina.cz.